Týmto tunelom vchádzam do nášho domčeka na stračej nôžke, ako ho nazvala naša Radka. Nachádza sa v dedinke Draga Baščanská, ktorý je vzdialené 3 km od Bašky. Hneď na prízemí je hosťovská izbička, do ktorej teraz ale nemôžem ísť, lebo tam spí malá Tereska. Pozrieme si domček z diaľky. Je to posledný domček v dedine a hore už sú len hory. Za chvíľu sa tam pozrieme. Tu je malá teraska. Vchod do domu. Toto je izbička, v ktorej spíme všetci. Tu spí mamina s tatinom. Táto neuprataná postielka je Radkina, Tereskina. Dolu na prízemí je ešte jedna hosťovská izba. Pre Ryška a pre Vilka. Takže opäť ideme na terasku. Kúpelka je takto vonku. Tak. Cez malú terasku pod strechou prejdeme na veľkú terasu, kde varíme. Tu je kuchyňa. Tu je taká malá obývačka. A cez obývačku prejdeme na dvor. Toto je krásna záhrada. Takže ešte raz pohľad do kuchyne. A ideme na záhradku. Záhradka je tak mierne do kopca. Tu sa nachádza šopa s náradím, kosačkou. A toto je obrovská figa, ani sa mi nezmestí do objektívu. A z dvora máme výhľad na more. Ale úplne malinký. To priblížim. Tamto v diaľke, toto je Baška. A všade okolo nás sú hory, kde sa dá robiť turistika. Toto je náš domček. Teraz prejdeme opäť cez záhradu. V tejto záhrade je úplný kľud. Keď tu nie sú deti hlavne. A tady to sa dá tiež dostať do domčeku.